Tablety vo výučbe na základnej škole. V tejto 5. lekcii sa pozrieme na aplikácie, ktoré máme nainštalované v tablete. Aplikácie nájdeme po spustení a kliknutí na túto ikonu v pravom hornom rohu na základnej obrazovke. V nej si môžeme prepínať aplikácie alebo widgety. Widgety znamenajú vlastne aplikácie, ktoré bežia a uľahčujú nám prácu pri manipulácii s tabletom. Napríklad nás o niečom informujú, prípadne môžeme si dať widget kalkulačku, kde si rýchlo dačo vyrátame. Takže widget máme napríklad, ideme sa pozrieť na úvodnú plochu tu. Toto sa volá widget. Informuje nás vlastne o aktuálnom čase, o tom, aké je počasie vonku. Takže ideme sa ešte raz pozrieť na to, aké aplikácie máme v tablete. Čiže klikneme na tento štvorček. Klikneme na aplikácie a vidíme následne aplikácie, ktoré sú nainštalované v tablete. Nejdeme sa venovať všetkým. Ideme si len ukázať, že čo tu vlastne máme v tomto tablete. Takže z takých, čo človek často používa, je fotoaparát. S ním môžeme robiť snímky. Tento tablet dokáže točiť aj videá, takže môžeme natáčať aj videá. Ďalej tu máme veľmi obľúbenú aplikáciu Obchod Play, vďaka ktorému získame ďalšie aplikácie pre náš tablet z internetu. Potom tu máme napríklad nastavenia, kde máme ďalšie nastavenia pre tento tablet. V týchto nastaveniach si môžeme nastavovať ako Wi-Fi, tak Bluetooth zapnúť, takisto zvuk, zobrazenie, nastaviť si časový limit obrazovky, po 30 minút nečinnosti sa obrazovka vypne. Môžeme si dať menší časový limit, že po 15 sekundách nech sa vypne a tak podobne. Čiže môžeme si nastaviť vlastne prácu s tabletom. Ďalej sa tu dá toto menu rolovať prstom, podržíme a ideme smerom hore. A vidíme, že sa nám tu zjavia ďalšie veci, ktoré sa dajú nastavovať, ako lokalizačné služby, uzamknúť obrazovku, zabezpečenie, jazyk a vstup, cloud, zálohovať a vynulovať. Dajú sa tu nastavať konta pre e-mail, systém, pohyb, pero, príslušenstvo. Takže toto všetko sa tu dá nastavovať. Teraz by som ešte ukázal prácu s perom. Okrem týchto aplikácií ukážeme si takú užitočnú aplikáciu S-poznámka. Pero sa vytiahne z tohto spodného rohu tabletu. Pero má takú vlastnosť, že ani sa nedotýkam obrazovky a už sa mi tam zjaví taký malý krúžok. Že vlastne je ako keby také magnetické. Pero môžem používať miesto prsta, čiže môžem s ním spúšťať aplikácie, presúvať aplikácie, vlastne robiť to isté, čo s prstom. Ideme teraz na úvodnú plochu a môžeme napríklad presúvať aplikácie. Držím, presuniem. To isté ako s prstom, len to robím s perom. Keď chcem nejakú aplikáciu spustiť, tak na ňu ťuknem. A spustí sa mi. Takže takto môžem pracovať miesto prsta perom. Pero sa dá využiť aj na poznámky, to si teraz ešte ukážeme. Na poznámky je dobrá aplikácia v tablete, ktorá sa volá S-poznámky. Jednoduchým spustením sa nám spustí takéto menu. Čiže vyberieme si, že chceme novú poznámku. Jednoducho dáme plus a zadelíme si ju. Dáme si plus a môžeme si vybrať napríklad, že idú také narodeniny. Happy birthday, napíšeme si, že komu.
dáme si napríklad nejakú poznámku, že treba kúpiť niečo. Kúpiť darček. Takto perom rýchlo píšem, alebo prstom. Hej. Toto si môžem uložiť. Napíšem si, že narodeniny. OK. Uloží sa mi to. Môžeme to zavrieť. A teraz, kde sa mi to uložilo, takže idem do Guide a tu máme hneď, vidíme, že kúpiť. Narodeniny, darček. Hej. V narodeninách mám už poznámku, že kúpiť darček. Môžem si robiť vlastné kategórie business, education, ideas, vzdelanie. Poznámka, môžeme si dať pridať. Hej, tu môžeme z viacerých možností si vybrať, čo chcem práve popísať alebo si poznačiť. Je to veľmi užitočné, keď človek najrýchlo potrebuje si niečo napísať, tak si to napíše a uloží, aby na to nezabudol, tak si to potom v tablete nájde. Dobre, takže to by bolo k poznámke. Dobre je mať v tablete nainštalovaných zo pár takých aplikácií, aby človek vedel si rýchlo niečo zapísať. Dobrý je napríklad aj tento plánovač, kde k jednotlivému dňu môžem priradiť nejakú udalosť. Napríklad tu 30. som si poznačil, že sa ide do kina. To je sobota 31. si môžeme dať veľmi jednoduchým podržaním prsta. Napíšem názov na klávesnici. Tak tu pôjdeme do divadla. Uložíme. A takto si môžeme organizovať vlastne mesiac. Je to veľmi použiteľné pri práci s tabletom. Vlastne takto si môžete pripraviť aj úlohy na jednotlivé dni a so žiakmi si rýchlo pozriete, že čo máte napríklad preberať. Takže takto nám uľahčuje tablet prácu na hodine. A to by bolo z tejto lekcii zatiaľ všetko. Ďakujem za pozornosť.